Naruto Ultimate Ninja Storm 4 bude mať 4. februára 8 rokov. Doteraz si pamätám, ako som do polnoci čakal na túto hru, nech ju hrám medzi prvými. Naruto Storm 4 mala byť posledná Naruto Storm hra a aj sa tak zdalo, že bude. Ešte pred rokov som si hovoril, že by bolo super, keby vyšla nová Naruto Storm hra. 5 rokov sme nedostali novú Naruto hru. Sadness and Sorrow, kamo, Storm 5 stále čakám. Nakoniec CyberConnect 2 vydali Naruto Storm Connections, ktorá má byť neustále aktualizovaná, vzhľadom k trendu, kde hry prechádzajú na živé služby. Naruto Storm Connections je oveľa rýchlejšia a má zmenený combat systém, čo sa týka tempa hry. Tak ako každý rok, v tomto videu sa vrátim na Storm 4 a uvidím, ako sa mi bude hrať, po tom, čo som si zvykol na Storm Connections. A predtým než začneme, tak veľký ďakujem každému, kto kupuje môj merch. Veľmi si vážim, že sa vám môj merch páči a že ho kupujete. Link máš v popise. Gameplay, ktorý uvidíš, bol streamovaný na Kiku, čiže ak ma chceš vidieť live, ako hrám Naruto alebo iné hry, tak mi tam určite hoď follow. A nezabudni hodiť odber tu na YouTube, aby ti neušli nové videá odo mňa. A uži si video. Teraz musím veľmi rýchlo vytvoriť session a dúfať, že sa niekto napojí. Abo vieš čo, skúsi najprv hľadať, či táto hra žije vôbec. Search. Chlapci, konečne dobrý search nejak v Connections. No sessions found, kamo, Storm 4 je mŕtve oficiálne. Aha, niekto sa napojil. Normálne neverím, niekto sa napojil. Dobre. A je na rovnaký úrovni, jak ja. Dobre, chlapci, Storm 4. Uvidíme, jak moc som si zvykol na Connections, lebo Connections je rýchlejšie a celkovo proste toto je také pomalšie. Ja mám rank hneď prvý meč. Ja mám ranka hneď prvý meč, čo som to zapol, no fucking way. No dobre. Moje oči už si zvykli na 60 FPS. Kámo, pre mňa to je teraz vyzerá tak strašne sekavo. A hlavne nemám čakru. Dobre, Orochimarové jutsu. Dobre. No jasné. Pain musí byť. Bez toho by to nešlo. Som zvyknutý, že mám čakru väčšinou. Čiže toto je také divné. Dobre, dobre. Jasné, switche. Zabudám na switche. Zabudám na switche, že switche v tejto hre boli OP. Orochimaru zjedzo. Jaj. Tilt. Ja som mňa tilt dojebal. Dobre. Dobre. Piči. Ja nemám čakru proste. Chlapci, v tejto hre treba dobíjať čakru. To som nechcel. S kávcom. Nemám čakru. To je strašne divné, že sa ti čakra nenabíja. Dobre, typek sa dojebal. Fuck, som hotový. Nie som. Ok. Jaj, ty kokot. Bratík môj, jak to, že máš? To je... Chlapci, v Collection by tento boj už bol hotový a ja sa tu s týmto typkom trieskam, lebo ja mám čakru. Hotový som, práve som sa skapol asi. Orochimaru. Frajer. Dobre. Dobre. Ja, kámo, ďalšia vec, na ktorú nie som zvyknutý, že mne ešte ostalo HP z predošlého kola. Tranda, ak si Muscle Memory zvykne, že OK, že je to skoro rovnaká hra, ale proste máš tam tak iné veci. Halo? Dobre, toto je... Kvôli 30 FPS som sa scuffled práve. Bratu, halo. Ani guard jump, nič, proste. Hmm.
Orochimaru, si ho mohol hitnúť ešte jedenkrát. Dobre. Jasné, zvyknutý na connection, že ho trafím aj na zemi. Prehral som. Yep. A mohol som aj ránka. Ja som si tak zvykol na connections, že uf. Cítim sa pomaly v tejto hre strašne. Nemám čakru, nemám saby. Kliknem niečo, nič sa nedieje proste. Čnos ma svrbí, ja keby som mal takoho zabiť. Aha. Typek, že jo, to je tá nová Naruto hra a kúpil Storm 4. To som v connections teraz, že connectol, keď som bol v Tumbled. Ty koko. Typek nevie, typek iba uteka. Infinitka. Bratík, poznáš také? A on išiel klasicky na Rasengan. Kula! Toto je šikana. Typek si nekúpil novú Naruto hru, kúpil si Storm 4 a teraz proste dostáva šikanu odo mňa. Aha. Kudok, Jiraiya is no more. Ten už klika kružok teraz pôjde na celý čas. Daj. Rikli switch. N-word, Naruto dropni. Rasengan N-word. Ale však on iba uteka, kudok. Však rob dačo. Daj. Daj. Daj spraviť niečo. Kudok sa učí, ja som na jeho tutoriál. Typek dostal prvú misiu a hneď prvá misia som ja, final boss. Tak a vejkni sa, som si istý, že ti to pomôže. Ty kokos, jaký laser. Nedobehneš ma. Joži, on má nové laser s hentým. Víš niečo? On to vzdal asi. On to vzdal, no. Povedal, že ho prehral som. Á, toto môže byť jedenáska. Toxic LL Kiwi, to je on? No, Jakub Kivader ide proti mne. Typek si... Bum. Nemám čakru. Bratík vo vzduchu nevie, daj Rasengan, tak nevie čo so sebou. Dostal som. Dobre. Ja mám pocit, že trieskam do ňoho všetko, potom musím čakru nabíjať. OK. Aha, a zrazu typek sa zobudil. Aha.
A dobre, nemá čakru, dešte mu a prehrám. Dobre. Ježišmaria, kamo, tie switche, ja som tak rád, že toto sa nespa... Je, kamo. Tie switche sú taká kokotina. Som rád, že ich nerfli v Connections, lebo ty kokos. Guard break 8 hodinový. Toto musí vyhrať, nie je šanca. To som nechcel. No jasné, svični. No, kap. Dobre. Dobre chlapci, stačilo Storm 4. Stačilo by Storm 4, tieto 3 sú moje, vystačili, kamo. Tak toto bol Naruto Storm 4 v roku 2024. A ak chceš vidieť, ako som hral Storm 4 pred rokom, tak klikni na toto video sem.